No, všetko nasvedčuje tomu, že už je niekoľko metrov zostáva tým najlepším bežkom do cieľa. A je to 5 minút práve zostávajú číslom 1. Takže blahoželanie tomu do pretekárovi. Máme hotové. Zásobné spakujú. Výrazeným večeru za šatým číslom ukrajinský reprezentant druhý stieľ Aleksandr Mačičuk stieľ. Takisto úprimná gratulácia tomu večeru. Číslom 3 Dmitro Lašík, ukrajinský reprezentant. Takisto zresel Benedektu Barber stieľ. A jemu patrí gratulácia, takže máme stieľi najvyššejších bežcov. Menský vytrvalec Mondi po víťazstve pred týždňom v Bratislave si to tu zopakoval. Je ďalší stieľ Albert Michael, známa figúra. Takisto podľa podpory prvého času, ale to už takisto prvú vykonali predchádzajúci ročníkov. Za štartovým číslom tiež máme v cieľi ďalšieho kenského reprezentanta Kamalu Vincana Babungu. Takisto v cieľi vítaj, blahoželanie tebe. Najlepší Slovák cieľi za štartovým číslom 8. Vítame Jožko Urbana, Sonorexu Bardujov. Jožko Urban pred týždňom triumfoval na majstrovstvách Slovenska v polmaratone Petratitole. Teraz najlepší, najrychlejší Slovák na jediné. Takže blahoželanie Jožko Urbanovi. Takisto cieľový budú Sonorek Bardujov, ktorý sú sústredení na tých najlepších výpravci.